Tak v dnešnom videu si ukážeme výmenu servočerpadla, na ktorom odišlo ložisko na oske pri kladke. To je nové čerpadielko, tak snad tam pekne sadne. Ideme si demontovať hadice a potom celé čerpadlo. To sme odpojili a ideme demontovať celé čerpadlo. Tak po demontovaní čerpadla sa zistilo, že vlastne sa nedá vybrať, pretože je to nosník motora, takže ďalší postup je taký tento držiak motora povoliť a zo spodu motor celý pridvihnúť a takto ju dostať vonku a nahodiť tam novú. Tak povolíme toto, hento, držák motoru. Ideme ho pridvihnúť. Motor máme pridvihnutý, snáď tam aj bude chcieť vojsť. Pumpa je úplne rozpadnutá a je vonku. Vsadenie nového čerpadla. Tak nové čerpadielko je už aj pritiahnuté, medzi tým som nasadil aj remeň a ideme pripojiť hadice. Treba skontrolovať ich čistotu. Dáme preč ďugou. Nie je nejako naplnená. Hadica číslo 2. Čerpadlo aj remeň už máme nahodený. Remeň sa tak ťažko nahadzuje. Napínacia kladka sa musí ťahať do jednej strany, takže to som nenatočil, pretože nemám tu toľko rúk. A posledným krokom je naliatie hydraulického oleja LDS-ko. Takže šup ho tam. A ideme to štartnúť. Tak a to je ono. Výmena pumpy posilňovača.